Jana Naďová, herečka, podnikatelka, makléřka, taky máma, manželka, babička, ale pro nás diváky především Arabela. U nás na Signál rádiu. Hezký den. Dobrý deň prajem. Hneď vám poviem, podnikateľka už nie som, už dávno. To som kedysi podnikala s parfémami v Prahe. A potom som podnikala s perníkami, medovníkmi, ktoré som dovážala zo Slovenska až Čiech, ale to ešte bolo v Nemecku. Takže dneska som už len pani domáca, pani manželka, maminka, babička a herečka. Kolik máte vnoučat? 3. Je teda. 3 manželstva, 3 deti, 3 vnúčatá. No to se báječně pamatuje. To som stihla dosť, že? Jo, no je, od Arabely určitě, ano. Za 45 rokov od Arabely, tak som stihla toho docela dost. Když se řekne právě Arabela, tak co se vám vybaví jako první vzpomínka, nebo když to běží v televizi? Čo sa mi vybaví? Mladá, krásna. To jste pořád. Naivná, ďakujem. To už ne. Práve. Naivná, zalúbená, nositeľkou vlastne šťastia a radosti pre divákov a pre deti. To je taká tá asi to slniečko, ktoré nad mojou hlavou, že vlastne som bola dobrá princezna a od dobrej princezny sa očakáva, že je aj v živote, aj v skutočnosti dobrá a rozdáva radosť. A napriek tomu, že nie som princezná, že som žena, ktorá vie všeličo v živote zažila a stojím pevne na nohách na zemi, tak si myslím, snažím sa, alebo je to v mojej povahe, ľuďom i naďalej rozdávať úsmev na tvári, radosť, šťastie, lásku. Dneska, když jsem na vás čekala na recepci, tak kolegové říkali, škoda, že už nepřijde filmový Petr. Jak na něj vzpomínáte? Keď som išla okolo tých Olšanských hřbitovov, tak mi zrovna práve napadlo, že pred niekoľkými rokmi som práve bola na pohrebe Mirka Dlouhého, práve tam. A trošku ma proste prešli ma zimomriavky po tele, lebo hneď som videla ten obraz toho pohrebu a bolo to strašne smutné a dodnes je to vlastne taká veľká diera, pretože bol vynikajúci, talentovaný, fantastický herec a je super chalan. Chýba mne a myslím si, že chýba i divákom. Takže se k vám správal jako k princezne, opravdu? My sme boli kamaráti, že my sme boli mladúčky, ja som mala 19 rokov, keď sme začali natáčať a Mirek bol možno o rok starší, ja už neviem, ale proste boli sme ešte veľké deti. A jak se vám pracovalo s vašimi filmovými rodiči? S Vlastimilem Brodským, Janou Brejchovou, která už teda taky je mezi filmovými bardy. Filmovými, áno. Tam nahoře. Viete, čo to bola pre mňa taká životná škola? Ja som bola mladá začínajúca herečka, pretože už som bola angažovaná v divadle na poetickej scéne v Bratislave od svojich 19 rokov. A ja som neštudovala herectvo, ja som študovala operný spev a klavír na konzervatóriu. A keď som vlastne dostala to angažmá do divadla, bez školy, bez vysokej, tak som si myslela, OK, to angažmá bude na 1 rok a potom pôjdem na výšku. No ale z toho angažmá 1 rok už sa to predĺžovalo. A keď som dostala túto veľkú príležitosť si zahrať v Arabele, a keď som sa dozvedela, kto všetko tam vlastne bude hrať, tak vám musím povedať, že som mala obrovskú trému. Pretože to je obrovská česť pre mladú herečku, keď môže hrať po boku takých hviezd, takých ikon, takých populárnych hercov, ktorí vlastne znamenajú strašne veľa. A v tej českej kinematografii sú vlastne nepostrádateľní. Hej? Ich vidíme všade. Menšíka, Sováka, Brejchovú, Brodský, Hrzán, Petr Svojtka, Jana Andresíková, Iva Janžurová. No tak už skutočne musím povedať, že už môžem na mojich 2 rukách spočítať, koľký vlastne len ešte žijem. To som ja, to je Dáda Patrasová, to je pani Janžurová, pán Lábus, Ondřej Kepka a jeho partnerka, ktorá hrala a viac ja ani neviem spomenúť. Vidíte, že vlastne za tých 45 rokov, ako sa to vlastne v živote otáča. Ale je to normálne, je to kolobeh života. Nikto to nebude na tomto svete večnosť. To znamená, ja mám ešte to šťastie, že som a že som aktívna a že môžem ešte ďalej hrať.
A ja som bola angažovaná, ja som mala príležitosti, hrala som vlastne z filmu do filmu, z inscenácie do inscenácie práve v tých 80-tých. To sú tie moje obľúbené, to bol Žbírka, to bol Peter Nať, to bola Špinarová, samozrejme Vondráčková, Gott a tak ďalej. To proste boli to krásne časy, tie 80. roky. A takže naše rádio úplne pro vás. To je pro nás, áno, to je pro mne. Dúfam, že mi zahráte peknú pesničku. 100%. Jana Naďová na Signál rádiu. Rozhovor Signál rádia. Na Signál rádiu stále Jana Naďová, herečka, se kterou si povídáme a vzpomínáme nejenom na Arabelu. Vy jste zmínila paní Patrasovou a vy jste vlastně, než jste spolu šli do Arabely, nebo než jste fungovali v Arabele, tak vy jste natočili taky film Smrt stopařek, takže vy jste se znali. My už sme sa poznali a myslím si, že pán režisér Vorlíček už nás tam ako spoznal a videl ako dvojicu. Je pravdou, že to nebolo rozhodujúce preto, aby ma obsadil, pretože rolu Arabely mala hrať pani Libuška Šafránková, ale potom, ako sa stalo to, že pani Šafránková nemohla, už z akých dôvodov presne vám nepoviem, tak musel pán režisér Vorlíček pristúpiť k tomu, že urobiť nový konkurs, pretože Nemci to bolo točené pre VDR televíziu objednané, tak sa vlastne musel urobiť konkurs a vybrať, hľadať novú Arabelu. No a zrejme asi na základe toho, že ma videl v tom Smrť stopařek, si ma pozvali potom na ten konkurs. A tam bolo, môžem vám povedať, určite 100 herečiek. Ak nie viac. A to bolo pre mňa vlastne také šťastie v živote. Ja tomu hovorím, že niekedy treba byť na správnom mieste v správnu chvíľu. A tam som asi bola a mala som to šťastie, a potom využiť tú šancu, hej. Niekedy mám pocit, že dnes robia mnohokrát niektorí moji kolegovia chybu v tom, že majú šancu v niečom hrať a potom rolu z nejakých dôvodov, už akýchkoľvek, odrieknú. Lenže robia chybu, pretože keď sa človek neujme tej šanci, nie je isté, že takú istú šancu ešte raz v živote mať budete. A to je to, čoho sa ja držím vlastne po celé tie roky. A keď som dostala tú šancu sa vrátiť do tohto filmového sveta, tak som sa tejto šance ujala. To bol ten Princ Mamánek. 2022 to mělo premiéru. Presne. Takže to bola pre mňa obrovská šanca a aj keď to bolo náročné, pretože som musela stále pendlovať medzi Prahou a Bratislavou, predstavenia, nejaké tie televízie, ale zrejme asi vtedy som iné nič netočila, pretože to bolo veľa filmovacích dní. Ale divadlo som mala. Proste museli ma voziť, alebo som lietala, alebo chodila vlakom. A vlastne táto postava tejto princezny, ona nie tá princezna je tak, ako, ja viem, že každý hovorí o Arabele, ale zoberme si ako ten komplex, ako je to zastrešené. Je to seriál, ktorý je nadčasový. Keď si povieme dnes pred 45 rokmi, viete, koľko je to strašne veľa rokov? To je pol života. Ano. Keď si zoberieme, že niekto, ak sa dožije 90 rokov, tak je to pol života. Takže ja už viem, že ja sa určite to netvrdím, ale že už som vlastne v tej poslednej tretine svojho života a keď sa na to spätne dívam, tak som trošku aj melancholická, aj trošku ako, už ma to aj deprimuje vlastne, že Pane Bože, že toľko, tak ten čas rýchlo utiekol. Že mladý človek si to vôbec neuvedomuje, že jaké dôležité je žiť túto prítomnosť dnes. Nie to, čo bolo včera. To je minulosť, to je preč. A budúcnosť je vždycky pre nás takovým tajomstvom. Čo bude zajtra? Čo bude pozajtra? A ja sa teším vždycky na to, že dnes som zdravá, môžem pracovať, môžem rozdávať ľuďom z mojej energie a teším sa, čo bude zajtra. Aké nové ponuky, aké nové šance, čoho sa znovu môžem chytiť, čo ma znovu bude obohacovať, pretože to je obohatenie. Mňa tá celá Arabela vlastne obohatila to moje mládí, jak sa hovorí. Mm-hmm. Som bola mladúčka, bola som otvorená pre všetko som chcela vedieť, vidieť, počuť, rozprávať, chcela som hltať vlastne z tých mojich kolegov. A nahltávala som veľa. A veľa som sa naučila. A z koho nejvíc ste nahltala? Ja si myslím, že od pani Brejchovej. Pretože tá bola veľmi blízko kontakt so mnou ako mamička.
ona bola graciózna, to je proste osobnosť, elegantná. Ten pán, oni už boli tedy, myslím, že s pánom Brodským v rozvodovom konaní, čiže osobne nebolo to vynikajúce, ale na placi sa on k nej velice krásne správal a choval. On bol vždycky veľký gentleman. A ju len pozorovať, jak ona, pani Brechová, sedela v tej šatni a vždycky to cigárko, ona proste, on kouřil taký pán Brodský, vlastne skoro kouřili všichni v tej dobe, v tých 80 rokoch, to ešte sa nehovorilo o tom, aké to nebezpečné a chore a rakoviny a tak ďalej. Ale proste, jak ona dokázala s tou svojou gráciou, s tým jej projavom, ona tiež nemala žiadne zákroky v tvári, nemala nič, bola prirodzená, autentická, krásna. Nádherná žena. Áno, a ja som povedala, takto si viem predstaviť svoj vek, keď budem v jej veku. A musím povedať, asi som sa tak nejak tam k tomu dopracovala. Jana Naďová na Signál rádiu. Rozhovor Signál rádia. Na Signál rádiu si stále povídáme s herečkou Janou Naďovou. Poslední otázka k Arabele. Přísahám Bohu, že pak už vám dám pokoj. Poslední. Okay. Protože já nemůžu se nezeptat na pana Vladimíra Menšíka, protože to byla moje láska. Tak se chci zeptat, jestli opravdu byl takový bavič, jak se všichni pamatují, nebo jak si ho pamatujete vy? Tak ja si myslím, že nebol láska len vaša, to bola láska celého národa. Hej. Pán Menšík bohužiaľ bol nemocný, on trpel cukrovkou a ja som zažila skutočne v šatni, že si sám pichal proste proti cukrovke malé tie injekce. Ale odhliaznúť od toho, že bol aj chorý, on roznášal so sebou proste humor. To, čo vyšlo z jeho úst, tak proste to bolo vždycky. Ja som sa ho obdivovala, kde to berie tie fórky, tie. A on dokázal do poslednej chvíle, už keď išla, že klapka a ostrá. Ešte predtým ešte srandoval, šaškoval všetko, otočil sa a úplne hral. No tak som povedala, tak to je pán kumštýr, hej. Že dokáže sa tak... Ja napríklad, ja som ten typ, ktorý sa potrebuje sústrediť. Ja som fokusírovaná práve to, čo idem robiť, točiť na texty. A ja by som sa nedokázala, že budem šaškovať. Naopak, mne to dneska vadí, keď mladí pri mne ešte šaškujú do poslednej. Ja potrebujem mať to sústredenie a to proste, aby to každé gesto, to každá mimika, to každé slovo proste sedelo. Ale v tomto bol on génius. A ja si myslím, ja nepoznám niekoho, kto by hovoril negatívne o tomto človeku. Hej? On skutočne tiež rozdával humor, láskom, bol vtipný, bol to dobrý Moravák, rád si vypil. Proste ja mám len skutočne tie najkrajšie spomienky. Ja viem, pamätám si, keď som prišla prvýkrát do šatne a pretože som nosila parochne, aj tú krátku, aj tú princeznovskú dlouhú. A keď som tam sedela, on prišiel, tak sa pýtal, no a kde máme tú Arabelku? A ja som tak sedela, maskérka mi robila a ja tak ako velice utiahnutá. To som ja. On ku mne prišiel. Nazdar, ja som Láďo. Yeah. Viete čo, ja som tomu nechcela veriť. Ja som tomu nechcela veriť. To nie je možné, aby mi pán Menšík... A že týkame si. A tým, že ja som inak bola vychovaná z domova. Ja som to nevedela proste prekonať. Ja som im stále vykala. Aj keď mi bolo ponúknuté tykanie, tak... Ja som mala k ním taký rešpekt načasovaný, takú tú proste to je niekto, to je osobnosť. Zlížala sa k ním. Áno, s veľkou, proste, jak som malinká, tak som si zvedla tú bradu a proste tak som sa na nich dívala a už len z toho rešpektu by som si nikdy nedovolila im tykať, aj keď oni to brali inak, hej. Dneska je to síce stále bežné, ale ja dodnes som taká. Proste tak som bola vychovaná a od malička a u nás sa aj tetám, aj strýkom vykalo, aj detkovi, babičke sa vykalo. Patrí to k cnostiam, k mojim cnostiam. Zmínila jste částečně rodinu. Vy jste žila v Německu, Rakousku, dnes jste ve Švýcarsku. A kde se nachází zbytek vaší rodiny? Na Slovensku? A dceru máte tuším ve Vídni. Jedna dcera je vo Viedni, druhá dcera je v Cúk, tiež vo Švajčiarsku a syn žije v Nemecku. Takže mám to rozdelené v 3 krajinách. Sestra žije na Slovensku, sesternice, bratranci rovnako. No a
kamarátov mám všade. Jak je velká jako šance, že se sejdete všichni, celá rodina, nebo Už dnes je částeč... to ťažšie. Volá, kedy ešte, keď žili moji rodičia, tak sa vždycky konali narodeniny, alebo strieborná svadba, zlatá svadba a tak ďalej. Dobre, minulý rok sme mali jednu, od mojej neterky dcera sa vydávala. Ale tak vtedy to bolo, to nás sa zišlo aj 60 ľudí. Dneska už je to pomenej, dneska sa zídeme, keď ja idem na návštevu na Slovensko a navštívim hneď dceru vo Viedni, aj vnúčku, potom idem sestru pozrieť a potom idem na cintorín samozrejme k rodičom. No ale už také tie rodinné stretnutie, ja si myslím, bohužiaľ v dnešnej dobe aj upadol nejak záujem. Kedysi to držali títo naši rodičia, starí rodičia pohromade tú rodinu. Tá súdržnosť bola ďaleko silnejšia a tie emócie u tých ľudí, to sa spievalo, to sa tancovalo, potom keď tak sa plakalo, hej, že to bolo ďaleko silnejšie. Dneska tým, že máme tie sociálne siete, tak sa viac menej veľa ľudí skrýva za tými sociálnymi sieťami a majú tam virtuálnych priateľov, majú tam virtuálnych milencov, manželov a manželky a kamarátov. Ja to proste nechápem. Ja sa rada s ľuďmi stretávam. Ja sa rada ľuďom pozerám do očí. Říká Jana Naďová na Signál rádiu. Rozhovor Signál rádia. Jana Naďová je naším dnešním hostem na Signál rádiu. My jsme se bavili o tom, že žijete v zahraničí. Mě zarazilo to, nebo zarazilo je možná silné slovo, ale překvapilo, nebo nevím, jak to jinak podat, že jste žila vlastně v Německu, Rakousku, teď ve Švýcarsku, to znamená v německy mluvících zemích. To je náhoda? No to asi nie je náhoda, pretože môj manžel je Nemec a to, že sme vo Švajčiarsku, to nebolo plánované. To proste bolo spontánne rozhodnutie. My sme tam boli minulý rok, keď som skončila film Šampión, tak sme išli na návštevu k dcere, pretože sme jej chceli pomôcť s malým klukom, ktorý išiel do jasličiek, aby sa proste, kým sa zaklimatizuje, kým sa tam asimiluje v tých jaslích a tak ďalej. Takže to bolo 4 mesiace, som povedala, netočím, máme voľno, takže keď nám nájdeš byt, ktorý si môžeme prenajmúť, tak prídeme ti pomôcť. Takže takto to vlastne vzniklo náhodou. Uchytiť sa šance. Páči sa mi? Chceš? Urob. Samozrejme, že to niekto povie, no nemôže si to každý dovoliť. Áno, to je pravda, nemôže si to každý dovoliť. Buď tam idete, že máte pracovnú príležitosť a zarábate peniaze a my obidvaja penzisti, senioráci, ale museli sme doložiť, aký máme príjmy, aby sme neboli niekomu alebo tej krajine príťažou. Presne tak. Takže to povolenie sme dostali na 2 roky a sme si povedali, dobre, keď to budú 2 roky, noví ľudia, nová príroda, nové zážitky, nové zoznámenia, proste čerpám, lebo aj keď to budú 2 roky, zaplať Pán Boh za to. Vy máte prý výhled na jezero. Mám výhľad na jazero a na veľký krásny kopec Pilatus. A keď som povedala, keď nevylezem až celkom hore na tých 2300, povedala, nevadí pani Naďová, tam je aj lanovka, tak sa môžete potom odviesť s lanovkou, hej. Ale takéto veci, ja to milujem. A byla pro vás těžká němčina, nebo už jste uměla ze školy? Už som trošku vedela, pretože na konzervatóriu som sa učila aj nemčinu, aj taliančinu, ako operná speváčka. Ale mali sme to šťastie, že v Bratislave sme mohli sledovať i rakúsku televíziu, takže tým pádom som počula ten jazyk. Samozrejme, nevedela som dokonale, to som sa už naučila až potom, keď som odišla v tom 87. 80. roky. A bylo to těžký pro vás? Bolo. Ja si myslím, že pre každého aj dnes, to je jedno v ktorom období, odísť do zahraničia je to úplne iný svet, iné zvyky, iný jazyk, iná kultúra. Mravy, iná kultúra. Že... Nestýská sa vám po Slovensku? Viete čo, ja keď sa mi stýska, tak si zaletíte. Tak zaletím, alebo prídem s autom a som tam. Řídíte? Áno, veľmi rada. Ja som strašne náruživý šofér a už som prešla všetkými možnými autami, dá sa povedať, už som sa trošku ukludnila, už proste z toho pedálu idem trošku dolu. Taky hrajete golf, som sa dočetla? To je proste taká láska, ktorá nás spája s manželom, pretože je dobré, keď manželia majú aj nejaké spoločné hobby, pretože na tom golfe strávite tie 4 až 5 hodín. Je to taká akoby spoločenská akcia, dá sa povedať. A vždy stretávate pri tom golfe aj nových ľudí,
ľudí a to je veľmi vzácne. A jaký jsou Švýcaři? Sú uzavretí, ďaleko uzavretejší ako sme my, ale hrozne aj by som skromní. Oni sporia na to, že keď raz budú starší, aby si mohli dovoliť proste ísť do tých seniorských domov, ktoré sú veľmi drahé vo Švajčiarsku. Vedia, že ten život vo Švajčiarsku je drahý, ale keď ste tam narodení a pracujete, tak máte iné príjmy, ako sú príjmy na Slovensku, v Nemecku a tak ďalej. Pričom výdaje sú tiež vysoké. Ten Švajčiar na konci, keď dostane výplatu, tak mu vždycky ešte pekná čiastka peňazí zostane na to, aby si mohol usporiť na staré koliečka, aby si mohol dovoliť ísť na dovolenku, aby si mohol dovoliť ísť aj keď má chuť do reštaurácií. U nás, keď som si pozrela a porovnala moje deti, tak im nezostane skoro nič. Minimum. A to je ten rozdiel. A oni to už majú zakorenené nejak v sebe, že vedia, že toľko a toľko pracujem, toľko zarobím, takéto mám výdaje a toľko mi zostane a hneď si už ukladajú tie peniaze a tak. Hej, takže oni to sme pochopili za týchto pár mesiacov, akým spôsobom oni vlastne tam žijú. Jak to tam funguje? Áno. Paní Naďová, moc děkuju. Mějte se krásně, ať se vám daří, ať si stále užíváte ten pohodový život, který si užíváte. Mimochodem, Švýcarsko je nádherné, my tam jezdíme s partnerem na dovolenou, ale nás jako turisty to teda stojí ranec. To vám verím, Takže pak jsme o čínských polívkách, ale stojí to za to, ta země je nádherná. Tá príroda je krásna a vlastne tam rozhoduje ľud, národ a ešte aj kraj a ešte aj dedina. Keď sa v dedine zídu, povedia, my nechceme dane vyššie ako 8%, tak nie sú vyššie. Takže viete si predstaviť, že táto krajina funguje na tom, na želaní, na prianí tých ľudí, ktorí tam žijú. A to by sme sa mohli mnohí od nich učiť. Říká Jana Naďová, která byla naším vzácným hostem na Signál rádiu. Tak hodně zdravíčka, hodně cestování, to vy máte ráda a taky, ať se často vidíte se svou rodinou. Ďakujem pekne. Mějte se krásně. Naschle.